karate! Nachádzame sa na majstrovstvách Slovenskej republiky v karate a kobudo Slovenskej federácie karate. To znamená, ide o vrcholnú súťaž tohto ročnej sezóny, kde sa stretávajú v podstate tí najlepší z najlepších, aby sme tu dekorovali majstrov Slovenska, ktorí budú vlastne uradujúci majstri Slovenska na ďalšiu sezónu, na celý kalendárny rok. Kde by ste chceli vidieť, aby sa posunulo karate na Slovensku, možno najmä v tej mládežníckej kategórii, vpred, za 5-10 rokov najbližších? Tak ono, ideálne bude, keď nás tu bude o dvakrát toľko ešte. Aby sme si mohli povedať, že to karate ide správnou cestou, aby sme tie deti vytiahli od tých tabletov, od tých mobilov, notebookov a aby začali niečo so sebou robiť. To je, myslím si, že veľmi dôležité. A nemusíme sa pozerať o 5-10 rokov, stačí sa pozrieť na rok 2019, keď tu budeme mať majstrovstvá sveta. Čo iné si môžeme prijať, ako mať majstrovstvá sveta doma v Bratislave. A tým pádom verím, že práve v tom roku 2019 bude tých pretekárov oveľa viacej a naozaj Slováci dokážu tú špičku medzi svetom, ktorú stále dokazujeme a dokazuje to, že na majstrovstvách Európy sme boli vlastne druhou najúspešnejšou krajinou. Na majstrovstvách sveta 2016 v Dubline sme boli piatou najlepšou krajinou na svete. Takže myslím si, že máme dobre našliapnuté a už len vydržať a verím, že tu sa to všetko zlomí a príde oveľa viacej ľudí, pretekárov a všetko bude oveľa lepšie.